Antonymá sú slová, ktoré majú opačný význam. Nazývame ich aj opozitá. Pomáhajú nám presnejšie opísať svet okolo nás, keď chceme ukázať rozdiel medzi dvoma vecami. Tu sú najčastejšie dvojice, s ktorými sa stretávame každý deň. Veľký, malý. Vysoký, nízky. Široký, úzky. Hrubý, tenký. Nový, starý. Teplý, studený. Horúci, ľadový. Veselý, smutný. Deň, noc. Svetlo, tma. Hore, dole. Vpravo, vľavo. Smiať sa, plakať. Kričať, šepkať. Prečo sú antonymá dôležité? Vďaka nim vieme lepšie opísať rôzne kontrasty. Ak by sme nemali slovo studený, nevedeli by sme poriadne opísať, aký je rozdiel medzi horúcim čajom a studenou zmrzlinou. Budeme radi, keď nám dáte like a nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho YouTube kanála. Ďakujeme.